Ahojte, tu je Majo. Teraz sa dostávame v úvodzovkách konečne na niečo, čo si myslím, že ovláda strašne veľa ľudí. A mňa teda každopádne to ovládalo celý život. A to sú naše strachy, ktoré sme si nejakým spôsobom celoživotne vytvorili vo svojej hlave. Či už to bolo kvôli našim rodičom, kvôli ich výchove, kvôli škole, kvôli zamestnaniu, tak sme si do hlavy proste natlačili svojich bubákov a máme ich tam určite úplne všetci. A práve preto, že viem, o čom hovorím, viem, čo sú to strachy a zápasím s nimi každý deň, ale zápasím s nimi preto, pretože som sa rozhodol, že to zmením. Pretože dneska viem, že to dokážem zmeniť. Poviem pekný príklad z posledného týždňa. V utorok som išiel jedným zákazníkom a potrebovali studni vymeniť čerpadlo. Hej. No, prišiel som na miesto, mal som z toho trošku obavy, sa priznám. To sú tie strachy vytvorené v hlave. Čo ak toto, čo ak to nezvládnem, čo ak padnem do studne a okúpem sa v nej. Hej. A postupom času som zistil proste, že nič hrozného tam není. Nestal tam žiadny bubák, ktorý vyskočil na mňa spoza rohu a kričal na mňa, a ty to nezvládneš a budeš hotový z toho. Spravil som to, čo som mal, zákazník bol spokojný. A potom ma pani domáca posadila totálne na ryť a hovorí mi, že ja som strašne rada, že vy ste taký moderný Slovák. A ja som ostal pozerať, že čo to moderný Slovák vôbec je, lebo som to nikdy nepočul. A pani mi hovorí, no viete, vy ste taký sebavedomý človek, ale taký zdravo a my Slováci by sme mali byť všetci sebavedomí ľudia ako ste vy. No ja som myslel, že odpadnem, to proste úplne obláčik, už som lietal niekde, proste úplne vysoko. To bolo niečo neskutočné. Napriek tomu ráno som tam išiel a mal som bobky, hej, či to zvládnem. A odchádzal som odtiaľ ako moderný, sebavedomý Slovák. No tak ako to ma dostalo totálne. A tie obavy, ktoré som mal, proste pramenia len z výchovy mojich rodičov, ktorí urobili proste tú chybu, že mi nejakým spôsobom štepovali, že a toto už asi nezvládneš a toto už je asi trošku moc a musíš toto a musíš tamto a musíš počúvať druhých ľudí a nesmieš si robiť čo chceš a toto sa nepatrí a napriek tomu ja svoju maminku a otcinka ľúbim najviac na svete, hej. Každý robíme tak, ako vieme. A tie strachy, ktoré v sebe nosíme, tak som pochopil, že sú vytvorené len v našej hlave. A keď som si ich tam dokázal vytvoriť ja sám, tak ich dokážem odtiaľ aj dať preč. A dokážem to, ja viem, že to dokážem. Tento týždeň som prekonal niekoľko strachov. A nehovorím, že to bolo ľahké, ani to ľahké není. To keď to bolo ľahké, tak to robí hociaký blbec, ale napriek tomu, že to je ťažké, tak som sa na to dal, pretože verím, ako hovorí mentor Tim Ferriss, ľahké rozhodnutia znamenajú ťažký život a ťažké rozhodnutia znamenajú ľahký život. A keď som sa dokázal dostať do stavu, že a počkaj, ja sa ti postavím a idem ti čelom, tak proste ten strach začína naberať úplne iné rozmery. Áno. Je to ako napríklad v práci svojho času som mal neskutočný problém ísť do jedálne a naobetovať sa medzi zamestnancami. Bolo mi tam neskutočné zlé, proste tá panika so mnou trieskala úplne na všetky smery. A napriek tomu dneska tam idem, aj keď mi tam
mnohokrát nie je moc pohodlno, ale proste idem, čelím tomu, pretože jediný, kto to dokáže zmeniť, som ja. A ja keď tam prídem a odchádzam potom z toho obeda, tak idem ako neskutočne silný človek od teba, pretože som si povedal, áno, zase som to dokázal, zase som to zvládol. Prekonal som svoj strach a išiel som do toho aj napriek tomu, že viem, že mi tam proste nie je úplne pohodlné. Ale je to len preto, pretože ja si myslím, že mi tam nie je pohodlné. Nič mi tam nikdy v živote nehrozilo a napriek tomu som sa tam bál vždycky chodiť. A jediným spôsobom, ktorý ja som si pre seba našiel, tak jednoducho ja sa tam musím postaviť a musím ísť. Môžem buď do nekonečna proste sedieť a rozmýšľať nad tým, že prečo mi tam je zle, alebo sa môžem rozhodnúť, a o tom je to rozhodnutie, že idem sa prekonať. Idem prekonať sám seba. Kto prekoná druhého, je mocný. Áno, je mocný. Super. Ale kto prekoná sám seba, je všemocný. A keď toto človek pochopí, tak skutočne neexistuje nič na svete, čo by nedokázal vyriešiť. Nič. Keď sa budeme báť zmeniť svoj život, nikdy v živote ho nezmeníme. Ale napriek tomu ten strach berme ako nášho kamaráta. Pretože ten strach je zase aj na druhú stranu výborný pomocník. Áno, nemôžeme sa zase tváriť tým štýlom, že dokážeme všetko bez toho, aby sme sa niečoho báli. To si myslím, že možno ani nie je dobré, áno, keď sa človek nebojí ničoho. Pretože sú proste riziká v živote, ktoré treba nejakým spôsobom rozumne vyhodnotiť a na základe toho svojho rozhodnutia potom konať alebo nekonať. Ja keď si vyhodnotím, že proste toto riziko už je pre mňa proste neakceptovateľné, tak do toho nepôjdem. To je zase tá vec z minula, čo sme si hovorili, že chcem alebo nechcem. Hej? Ale pokiaľ zistím, ako napríklad pri výbere môjho nového zamestnania, áno, ja som zistil, že jediná vec, ktorá mi bráni v tom, aby som robil to, čo chcem, je to, že sa toho iba bojím. Ja sa bojím, že Ježišmaria, asi budem musieť teraz vymysleť živnosť a toto a vybaviť všetko a náhodou budem chorý a teraz ja nedostanem to, čo ako zamestnanec, nebudem mať dovolenku zaplatenú, nebudem mať... A čo? To je úplne jedno. Ale nebudem kvôli tomu trpieť práci, ktorú nemám rád. Ja idem do toho aj napriek tomu, že to obnáša proste nejaké záležitosti, ale idem do toho bez tých obav, bez toho strachu. Prvýkrát v živote som si proste povedal, rozhodol som sa, idem do toho a hotovo. A nikto mi stáť v ceste nebude. A môj strach je posledná vec, ktorá mi v tom bude brániť. Neexistuje. Proste idem. Zase. Mnoho ľudí, áno, reakcie. A čo keď toto? Čo keď ti to nevyjde? A čo keď nebudeš mať dosť zákazníkov? A čo keď? A čo keď? A čo keď? Nikdy to nezistím, pokiaľ to nebudem robiť. Nikdy to nezistím. Ja neviem dneska, či budem mať dosť zákazníkov. Ja neviem. Ale keď budem, super, paráda, budem nesmierne šťastný. A keď nebudem, tak budem robiť všetko preto, aby som ich mal. Pretože ja viem, že to môžem urobiť. A urobím všetko preto. Keď je cesta, dobre, fajn, išli sme na Facebook, áno. Alenka mi spravila stránku na Facebooku, aby mi pomohla proste sa dostať do povedomia ľudí. Tak dobre, super, je to jedna z ciest a ideme do toho. Mám inzeráty v novinách, odkiaľ mi volajú ľudia. To je všetko proste len cesta. Keď existuje 50 vecí, ktoré dokážem urobiť na to, aby som si dokázal naplniť svoj sen, tak ja ich spravím 50. Ja s tým nemám absolútne žiadny problém. Urobím všetko preto. Všetko, pretože to strašne chcem. A nebojím sa toho. Prvýkrát v živote sa toho naozaj skutočne nebojím. A idem do toho. Teraz som sa trošku rozbehol, ale... Chcel som ešte aj o tom Facebooku. Spravil som si tam teraz taký experiment. S jedným kolegom v práci som to už preberal. Zhruba asi takých 10 dní som sa tomu intenzívne venoval tým štýlom, že proste čo som rôzne príspevky, ktoré som videl, tak som proste zdieľal a valil bomby, valil.
A čakal som, aké budú z toho reakcie. A z minulosti mám otestované, že proste tieto veci nejakým spôsobom mi nefungovali. A nefungovali ani teraz, ale ten hlavný dôvod, prečo som to skúsil, bol ten, že som si chcel z minulosti práve vyskúšať, že či mi to nejako pomôže alebo nepomôže, či ma to niekam posúva alebo neposúva. Samozrejme som zistil, že keď denne zdieľam 47 odkazov rôznych ľudí a ja neviem čo všetkého možného, tak ma to teda moc neposunulo nikam, lebo nebolo prečo. Ľudia, ktorých mám pridaných ako priateľov, tak proste to vnímali tak, že Majko sa asi nudí, tak proste valí, hej. Alebo niektorí to teda vnímali tým štýlom, že Majko tomu asi prepadol, tak proste si ide zase to staré. Ale napriek tomu nie, ja proste vnímam napríklad ten Facebook ako možnosť sa niečo dozvedieť, možnosť propagovať sám seba, skúšam aj tieto moje videjka tady propagovať, takže ja si myslím, že ako super cesta, každému to dáva niečo svoje. Ale možno niekto to vníma ako prostredie, v ktorom chce byť, tak OK, buď. Niekto tam zdieľa aj super veci, ale napriek tomu ich zdieľa dennodenne, áno, a vo mne osobne to len vyvoláva pocity, že proste mňa už to nejakým spôsobom ani moc neinteresuje, hej, pretože je to ako pri tom sťažovaní sa napríklad, áno, človek sa neustále sťažuje na svoje problémy, hej, že proste lutujte ma a podobne, a tých ľudí, ktorí to musia znášať dennodenne, to jednoducho jedného dňa prestane baviť, a toto je podľa mňa to isté, hej. Keď niekto v jednom kuse tam točí príspevky o tom, ako byť šťastný, ako prekonať strach, ako byť milý, ako byť taký, ako byť onaký, tak jednoducho každého to za chvíľku prestane baviť. Pretože ja si myslím, že najlepšia cesta, ako to dosiahnuť, to, čo je tam v tom príspevku napísané, je proste to áno, super, prečítal som si, niečo také to je, ale prekonať ten strach, ktorý v sebe mám, zdvihnúť prdel od toho Facebooku, vyliesť do reálneho života a začať to žiť, začať to skúšať, pretože zase ďalšia vec, ako prekonať svoj strach, je proste taká, že idem a praxujem. Nikdy v živote sa nenaučím niečo len tým, že budem na to pozerať, hej, a budem si myslieť, že ma to niekam posunie. To je len úplný základ, že som sa dostal po nejakú informáciu. Ale narábať s tým musím ja sám. Ja sám musím tomu začať čeliť. Ja sám musím začať to prekonávať. Hej. A pokiaľ to nebudem skúšať a nebudem to trénovať, hej, tak v živote sa nikdy nič nestane. Keď človek nič neurobí, nič sa nestane. Nikdy v živote sa nič nestane, zostaneme stále tam, zostaneme stále proste, ako ja hovorím, že ešte sme nikde neni a už sme posratí, a ono to funguje v tom živote, ono to fakt funguje, proste všade len vidíme niečo, čo tam proste neni, hej? Ale na to, aby sme zistili, že to tam neni, tak sa tam musíme ísť do ryti pozrieť. Nikdy inokedy človek na to nepríde len tým, že to vyskúša. Ja sa napríklad bojím sa výšok. Neviem prečo, celý život som býval, alebo teda drvú väčšinu časť života som býval na 7. poschodí paneláku a nikdy som sa nebal stáť na balkóne a pozerať sa dolu. A ja dneska vylezem u zákazníka alebo u kamaráta, vylezem proste na balkón a mňa tam ide roztrhať z toho. Proste to mne je tak zlé, mne sa točí palica, hej. A rozmýšľal som dlho, že prečo to tak je. Ale na jedinú vec, ktorú som prišiel, je tá, že som si sadol a som si povedal, dobre, mám tam strach. A teraz čo s tým? Môžem niekoho poprosiť, môže tam ísť so mnou, aby som sa necítil tak zle. Hej. Pôjdem tam raz, dvakrát, päťkrát, desaťkrát. Pôjdem tam stokrát. Ale ja ten strach prekonám. A už teraz viem, že pôjdem do jednej veľmi ťažkej veci pre mňa a prekonám ten strach tým najlepším možným spôsobom.
že chcem si spraviť výstup na jednu rozhľadňu. A najväčší paradox toho je v tom, že svojho času som na tej rozhľadne stál. Je tomu asi 14 alebo 15 rokov, keď nad tým rozmýšľam. Asi 14 rokov sa mi zdá, že to je, lebo vtedy nejako som spoznal Alenku. A ja som tam stál s kamarátom a bolo to síce akože nepríjemné, ale v pohode, ustal som to. A boli sme tam minulý rok s kolegami a tá väža má, neni som si istý, či 5 alebo 6 stupienkov. A ja som sa dostal iba na tretí. Ale to mi išlo, srdce vyplúť úplne von, to proste panika neskutočná. A rozhodol som sa, že tento rok sa tam proste vyškrabím. V lete si nájdem proste čas na to a pôjdem tam. Neviem ešte akým spôsobom, nemám to úplne ešte premyslené, ale pôjdem tam a urobím z tej veže video, aby ste skutočne každý jeden, kto sa pozrie potom na to video, videli, že sa to fakt dá. Dá sa úplne všetko. Vieme ovládnuť úplne všetko, čo sa nám v tej hlave deje. Vieme dokonca, nikdy som nechápal, ako sa dajú ovládať myšlienky v hlave, ktoré sa nám tam neustále nejakým spôsobom točia, víria aj. A dneska už to viem. Viem. Ale viem to preto, pretože som to začal skúšať, riešiť. A viem to preto, pretože som to chcel vedieť. A chcel som prekonať sám seba. A každý deň sa prekonávam. A to je pre mňa úplne top. Majte sa krásne. Ahojte.